Ďakujem. Vážení poslanci obecného zastupiteľstva, vážení hostia, v zmysle paragrafu 13 zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších zmien a doplnkov otvára dnešné poradí 8. zasadnutie obecného zastupiteľstva v Levuši v roku 2025. Konštatuje, že dnešného zasadnutia sa zúčastňuje 11 poslancov. Svoju neúčasť na dnešnom zasadnutí si ospravedlní pán Želiar Michal a pán Šarvaj Peter. Konštatujem, že obecné zastupiteľstvo je uznášania schopné. Do návrhovej komisie, ktorá prednesie a spracuje návrh na uznesenie z dnešného zasadnutia, navrhujem pána inžiniera Vierku Petra, pani Máriu Matušovu a Pavla Machu. Má niekto nejaké návrhy na doplnenie? Ak nie, prosím návrh komisie, aby zaujala svoje miesto. Za overovateľov zápisnice určujem inžinierku Vieru Belobradovú a inžiniera Kazíka Jozefa. Písaním zápisnice poverujem pani Olgulárku. Videoprodukciu zabezpečuje pán Jozef Filko a Miroslav Kortman. Nahrávanie videozáznamu zo zasadnutia obecného zastupiteľstva v Levuši bude verejne prístupné na webovom sídle obce Levuša. Vyhovuje sa v dvoch vyhotoveniach. Prosím návrhovú komisiu, aby predložila návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 129/25.12 obecné zastupiteľstvo volí návrhovú komisiu v zložení inžinier Peter Virga, Mária Matúšová a Pavol Machu. Dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh? Kto je proti? Kto sa zdržal hlasovania? Konštatujem, že návrhová komisia bude pracovať v tomto zložení. Návrh programu dnešného zastupiteľstva ste obdržali na pozvánku. Má niekto ďalšie doplňujúce návrhy k dnešnému programu zasadnutia obecného zastupiteľstva? Ak nie, navrhujem, aby bol dnešný program vedený podľa pozvánky obecného zastupiteľstva. Poprosím návrhovú komisiu, aby predložila návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 130/25.12 obecné zastupiteľstvo schváľuje program dnešného zasadnutia obecného zastupiteľstva v Levuši uvedený na pozvánke. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania? Konštatujem, že zasadnutie sa bude uberať podľa schváleného programu. Ďalší bod dnešného rokovania je bod číslo 4. Kontrola plnenia uznesení obecného zastupiteľstva v Levuši predkladá pán predosta, pán magister Patrik Štubák. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, vážený pán starosta, vážené pani poslanky, vážení páni poslanci, vážení prítomní. Čo sa týka kontroly plnenia uznesení z posledného zasadnutia, ktoré sa uskutočnilo 10. novembra 2025, ste prijali 30 uznesení od čísla 99 až po číslo 128. Konkrétne z 30 uznesení ste prijali následovne. Jedným uznesením ste zvolili vtedajšiu návrhovú komisiu, 5 uznesení ste vzali na vedomie, a to kontrolu plnenia uznesení zo septembrového zasadnutia. Zobrali ste na vedomie správu hlavnej kontroly evidencie hrobových miest. Vzali ste na vedomie rozpočet obce Levuša na rok 2027, na rok 2028 a vyhodnotenie komunitného plánu sociálnych služieb 2023-2027 za rok 2024. Schválili ste 23 uznesení. Program vtedajšieho zasadnutia je všeobecné záväzné nariadenie číslo 3 až 7 2025 až 8 2025. Schválili ste rozpočet obce na rok 2026, čerpanie vlastných príjmov materskej školy, základnej školy, zmenu rozpočtu obce, v tomto roku číslo 11 rozpočtové opatrenie. Schválili ste zloženie ústrednej inventarizačnej komisie a dielčích komisí. Schválili ste poplatky za občianske uzavretie manželstva, nájomnú zmluvu s nájomcami Monika Jánošová, Martin Jánoš, nájomnú zmluvu s nájomcom Beladen, na nebytový priestor taktiež, na nebytový priestor nájomná zmluva so spoločnosťou MNT Partners SRO. Schválili ste ukončenie zmluvy o nájme so spoločnosťou Lisist, schválili ste zmluvu o nájme na nebytový priestor inžinierka Veronika Blahovská Vera Beauty Studio, schválili ste nájom pozemkov
a budovy, čo sa týka uznesenia vo veci futbalového klubu Beluša. Schválili ste 4 uznesenia, čo sa týka zámeny pozemkov, a to so žiadateľmi podľa žiadosti Andrej Hoferík, Pavel Tuček a manželka, inžinierka Veronika Tučeková. Tretia zámena pani Miroslava Milučka a štvrtá pán Ladislav Šenkýr. Jedným uznesením si prerokovali a schválili zaradenie obce Beluša do partnerstva MAS naše považie. Čo sa týka interpelácií z minulého novembrového zasadnutia, konštatujem, že všetky boli zodpovedané, respektíve čo sa týka tých technických vecí, tak medzičasom všetky by mali byť vyriešené a splnené, takže čo sa týka interpelácií, tam by to malo byť všetko na poriadku. Čo sa týka komisí, zasadala v pondelok spoločná komisia, kde sa teda podrobne jednotlivo preberali všetky body dnešného zasadnutia a zároveň sa jednotlivé komisie zaoberali žiadosťami spadajúce do ich kompetencií. Toľko k tomuto bodu, ďakujem pekne. Ďakujem. Danému bodu pani poslanci, poslankyne, nech sa páči. Nech sa páči návrhová komisia. Uznesenie číslo 131/25.12 obecné zastupiteľstvo berie na vedomie. Kontrolu plnenia uznesení obecného zastupiteľstva v Beluši konaného dňa 10.11.2025. Ďakujem. Dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania. Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené. Ďalším bodom rokovania dnešného zastupiteľstva je bod číslo 5. Názory občanov. Nech sa páči. Nie je tomu tak. Pokračujeme ďalším bodom, bodom číslo 6. Správa hlavného kontrolóra obce Beluša o výsledku kontroly predkladá pani Jana Šedíková. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Vážený pán starosta, pán predmesta, vážené zastupiteľstvo, na základe schváleného plánu kontrolnej činnosti na druhý polrok 2025 obecným zastupiteľstvom zo dňa 30.6.2025 uznesením číslo 48/25.06 v zmysle zákonov o obecnom zriadení, o finančnej kontrole a audite, ďalej zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy, bola vykonaná kontrola dodržiavania zákona o obmedzení platieb v hotovosti a príjmov obce v hotovosti ako správcu daní 300 eur podľa zákona 563/2009 o správe daní za obdobie rok 24 a prvý polrok 25. Kontrola prebiehala v dňoch 21. až 30. októbra 2025 na základe podaného oznámenia o začatí kontroly. Cieľom kontroly bolo preveriť dodržiavanie zákona o obmedzení platieb v hotovosti, ktorý upravuje podmienky zákazu vykonávať niektoré platby v hotovosti a príjmov obce v hotovosti ako správcu dane do 300 eur podľa zákona číslo 563/2009 o správe daní. Ku kontrole boli predložené dokumenty: vnútorný predpis pre vedenie pokladnice číslo 6/2022 s prílohami, podpisový vzor zamestnanca, pokladníka a vzor inventúrny súpis pokladnice k určitému dňu. Pokladničná kniha z účtovníctva za rok 2024 a prvý polrok 2025, ďalej jednotlivé chronologicky zoradené príjmové a výdavkové pokladničné doklady a zoznam pokladníc. Preverované boli finančné operácie na strane výdaja v roku 2024 a prvý polrok 2025. Zákon o obmedzení platieb v hotovosti upravuje podmienky zákazu vykonávať niektoré platby v hotovosti. Na účely tohto zákona sa platbou v hotovosti rozumie odovzdanie bankoviek alebo mincí v hotovosti odovzdávajúcim a prijatie tejto platby príjemcom. Pre obec ako právnickú osobu sa zakazuje platba v hotovosti, ktorej hodnota prevyšuje 15 000 eur z jedného zmluvného vzťahu, a to medzi ňou a právnickými osobami alebo fyzickými osobami. Táto novela zákona platí s účinnosťou od 1. júla 2023. Hodnotou platby v hotovosti, ktorá je rozdelená na niekoľko samostatných platieb, je súčet hodnot týchto platieb a tieto platby vyplývajú z jedného zmluvného vzťahu. Napríklad nájomná zmluva, splátkový kalendár, zmluva, ktorej plnenie je dohodnuté na splátky.
Výnimky tvoria najmä platby v hotovosti odovzdané alebo prijaté pri poskytovaní platobných a poštových služieb, správe daní, pri výkone sociálneho poistenia, výplate miest a cestovných náhrad. Ďalšou preverovanou skutočnosťou bolo dodržiavanie zákona o správe daní. Zákon o správe daní upravuje spôsob platenia dane a použitie platieb, pričom je možné platbu správcovi dane vykonať v hotovosti pri platbách do 300 eur. Na túto platbu je zamestnanec správcu dane povinný vydať príjmový pokladničný doklad. Kontrolou bolo zistené, že obec nevykonávala platby v hotovosti nad limit na 15 000 z jedného zmluvného vzťahu. Ďalej kontrolou nebolo preukázané zámerné rozdeľovanie plnenia, čo by mohlo byť hodnotené ako obchádzanie zákona. Denný limit pokladničnej hotovosti je stanovený starostom obce vo vnútornom predpise. Výška denného limitu v pokladnici sa môže meniť na príslušnú sumu a obdobie vplyvom predpokladaných zvýšených tržieb, platieb a úhrad pohľadávok a daní v hotovosti. Zvýšenie denného limitu hotovosti na pokladni musí schváliť a podpísať starosta obce podľa článku 2 vnútorného predpisu vedenia pokladnice. Kontrolou boli zistené 3 nepodpísané dekréty o zvýšení denného limitu v pokladni, ale počas výkonu kontroly táto administratívna záležitosť bola odstránená. V kontrolovanom období obec neprijala platbu v hotovosti nad limit stanovený v paragrafe 66 odstavec 2 zákona o správe daní, to je nad 300 eur. V niekoľkých prípadoch bol zaúčtovaný príjem vo výške presahujúcej 300 eur, pričom sa jednalo o súpis príjmov od viacerých subjektov v čiastkách nižších ako 300 eur, takže limit pri jednotlivých prijatých platbách nebol prekročený. Kontrolou zistené nedostatky neboli a odporúčam naďalej si sledovať denné limity v pokladni, prechodné zvýšenia alebo zníženia limitu, dávať vždy podpisovať starostovi obce v súlade s príslušným vnútorným predpisom. Z dôvodu novely zákona o finančnej kontroli od 1.1.2026 doporučujem zaktualizovať vnútorný predpis pre vedenie pokladnice obce. Ďakujem. Ďakujem. Danému bodu bol prerokovávaný na spoločnej komisii. Nech sa páči. Nech sa páči, návrhová komisia. Uznesenie číslo 132/25.12 obecné zastupiteľstvo berie na vedomie správu z kontroly dodržiavania zákona číslo 394/2012 zbierky zákonov o obmedzení platieb hotovosti a príjmov obce v hotovosti ako správcu dane za rok 2024 a prvý polrok 2025. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia? Kto je proti? Zdržal sa hlasovanie. Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené. Nech sa páči, pokračujeme ďalej, pani kontrolórka. Podľa plánu kontrolnej činnosti som vykonala druhú kontrolu, poskytovanie cestovných náhradách pri pracovných cestách a používanie služobných motorových vozidiel na služobné účely vrátanie vyhodnotenia spotreby pohonných látok za rok 2024 a prvý polrok 2025 na obecnom úrade Beluša. Cieľom kontroly bolo preveriť dodržiavanie a uplatňovanie zákona o cestovných náhradách, nadväznosti na zákonník práce, overiť používanie a spôsoby využitia motorových vozidiel v majetku obce, posúdiť, či sa finančné operácie na kontrolovaných subjektoch vykonali správne v súlade so zákonom a či sa verejné zdroje rozpočtu obce využívali hospodárne a účelne, či sa dodržiavala finančná disciplína. Kontrolou boli preverované doklady, cestovné príkazy s príslušnými náležitosťami, evidencia cestovných príkazov, vyúčtovanie cestovných príkazov, prehľad služobných ciest zaúčtovaných v účtovníctve, faktúry a bločky preukazujúce výdavky za pohonné látky, kniha jazd podľa zoznamu motorových vozidiel v majetku obce za kontrolované obdobie,
interná smernica číslo 8/2013 o poskytovaní cestovných náhrad a zásady pre používanie motorových vozidiel. Kontrolou bolo zistené, že obec nemá vypracovanú aktuálnu smernicu o cestovných náhradách s príslušnými vzormi tlačí v prílohe. Vzhľadom na to, že zákon o cestovných náhradách rieši len základné podmienky poskytovania cestovných náhrad vo všeobecnej rovine, je potrebné, aby každá účtovná jednotka mala vypracovanú svoju vlastnú internú smernicu, upravujúcu podmienky a zásady poskytovania cestovných náhrad v zmysle zákona o cestovných náhradách. Cestovný príkaz predstavuje základnú evidenciu pracovných ciest v systéme finančného riadenia a kontroly. Na základe cestovného príkazu si zamestnanec uplatňuje nárok na cestovné náhrady. Tlačivo cestovného príkazu slúži ako preukázateľný účtovný doklad na vyplatenie cestovných náhrad zamestnancovi. Tlačivo cestovného príkazu predstavuje finančnú operáciu, respektíve jej časti, kde je povinnosť obce vykonania finančnej kontroly. Treba vždy overiť súlad každej finančnej operácie alebo jej časti so skutočnosťou. Cestovný príkaz preto musí obsahovať zákonné náležitosti vykonania základnej finančnej kontroly. Kontrolou bolo zistené, že obec vedie evidenciu písomných príkazov na pracovnú cestu zamestnancov s príslušnými prílohami. Každý cestovný príkaz obsahoval základnú finančnú kontrolu v zmysle zákona o finančnej kontrole a audite. Vyúčtovanie pracovnej cesty je doklad vystavený po ukončení pracovnej cesty, ktorá preukazuje nároky zamestnanca na náhrady, ktoré mu za vykonanie pracovnej cesty prináležia. Povinnosťou obce je vykonať základnú finančnú kontrolu aj po vykonaní pracovnej cesty. Táto predstavuje výdaj finančných prostriedkov. Náhodným výberom z evidencie služobných ciest bolo zistené, že v jednom prípade vyúčtovania služobnej cesty došlo k použitiu nesprávnej sadzby strávneho podľa časového pásma a v druhom prípade bol zamenený stĺpec strávne s cestovným. Počas vykonania kontroly boli tieto nedostatky opravené, založené v účtovnej knihe, predložené k nahliadnutiu. Náhrady za používanie cestných motorových vozidiel pri pracovných cestách. Podľa zákona o cestovných náhradách, ak sa zamestnanec písomne dohodne so zamestnávateľom, že pri pracovnej ceste použije súkromné motorové vozidlo, patrí mu základná náhrada za každý 1 km jazdy a náhrada za spotrebované pohonné látky. Suma základnej náhrady je ustanovená opatrením číslo 73/2024 o sumách základnej náhrady za používanie cestných motorových vozidiel pri pracovných cestách. Táto suma predstavovala v roku 2024 od 1. januára 0,252 tisíc eur a od 1.5.2024 bola zmenená na 0,265 za 1 km jazdy pre osobné motorové vozidlá. Cenu pohonnej látky preukazuje zamestnanec dokladom o kúpe pohonnej látky. Ak nepreukáže cenu pohonných látok, dokladom o kúpe, na výpočet sa použije cena pohonnej látky, ktorá platila v čase nákupu na pracovnú cestu, zistená štatistickým úradom Slovenskej republiky. Celkové náklady na nákup pohonných látok v roku 2024 boli v hodnote 26 514,74 eur, to je 92,1% plnenie, a za prvý polrok 2025 v hodnote 13 610,66 eur, 45,7% plnenie. Kontrolou bolo zistené, že obec poskytovala zamestnancom v roku 2024 náhrady za používanie súkromných motorových vozidiel pri pracovných cestách len v jednom prípade a období, kedy išlo o účasť v komisiách pri voľbách prezidenta prvé a druhé kolo a voľbách do Európskeho parlamentu. Vyúčtovanie takýchto ciest prebehlo v súlade so zákonom. Povolenie na použitie súkromných motorových vozidiel vydal starosta obce a potvrdil svojím podpisom. Ďalej bola zistená skutočnosť, že zamestnanci majú referenčné preukazy o vedení služobných vozidiel. Tento referenčný preukaz preukazuje a potvrdzuje spôsobilosť zamestnanca na riadenie vozidla v pracovných podmienkach.
Kniha jazd je dokument, ktorý slúži na zaznamenávanie všetkých ciest uskutočnených so služobnými vozidlami. Tento dokument je veľmi dôležitý pre správu vozového parku, kontrolu potreby paliva, ukončenie nákladov na prevádzku, určenie nákladov na prevádzku vozidiel, ako aj pre daňové účely, prípadne iné kontrolné orgány. Kniha jazd by mala obsahovať presné a podrobné informácie o každej jazde, aby bolo možné spätne overiť, že vozidlo bolo používané správne a v súlade so zákonnými predpismi. Povinné náležitosti knihy jazd ako evidenčné číslo vozidla, typ vozidla, dátum začiatku, konca cesty, účel cesty, počet kilometrov, ktoré vozidlo prešlo, stav paliva na začiatku a konci cesty, meno vodiča a prípadne poznámky. Toto by všetko malo byť uvedené v týchto knihách jazd. Kontrolou bolo zistené, že pri niektorých motorových vozidlách chýbajú povinné náležitosti v knihe jazd alebo boli vyplnené nedostatočne. Vzhľadom na predložené doklady a uvedené skutočnosti je možné konštatovať, že zo strany kontrolovaného subjektu nedošlo k pochybeniu. Všetky nákladové položky sú preukázateľné a opodstatnené. Doporučujem vypracovať aktuálnu internú smernicu o cestovných náhradách s príslušnými vzoru tlačív a smernicu o používaní služobných motorových vozidiel a upozorniť zamestnancov na nutnosť dôsledného vyplňania údajov v knihách jazd. Ďakujem. Ďakujem danému bodu pani poslanci, poslankyne. Nech sa páči, návrhová komisia. Uznesenie číslo 133/25.12. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie správu z kontroly poskytovania cestovných náhrad pri pracovných cestách a používanie služobných motorových vozidiel na služobné účely a spotreba pohonných látok za rok 2024 a prvý polrok 2025 na obecnom úrade Beluša. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania. Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené. Ďalším bodom rokovania dnešného zastupiteľstva je bod číslo 7, návrh plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce Beluša na prvý polrok 2026. Predkladá pani Janka Šedíková, hlavná kontrolórka. Nech sa páči. Kontrolná činnosť hlavného kontrolóra obce Beluša v prvom polroku 2026 bude vykonávaná v zmysle zákonov o finančnej kontrole a audite, o obecnom zriadení a o prechode niektorých pôsobností z orgánov štátnej správy a obce. Pri vykonávaní následnej finančnej kontroly sa hlavný kontrolór obce a kontrolované subjekty riadia základnými pravidlami následnej finančnej kontroly podľa paragrafu 13 a 25 zákona o finančnej kontrole. Plán kontrolnej činnosti je predložený na základe paragrafu 18f zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení znení neslušných predpisov. Poradie vykonávania jednotlivých kontrol nie je záväzné. Zmeny vo výkone kontrol môžu nastať v závislosti od objektívnych skutočností, ako aj zo strany oprávnenej osoby, tak i zo strany povinných osôb. Na prvý polrok 2026 som naplánovala si kontrolu. Kontrola hospodárenia v zariadení opatrovateľskej služby obce Beluša za rok 2024 v súvislosti s plnením rozpočtu a kontrolu príjmov z reklám pre obec Beluša za rok 2025. Ďalšie činnosti hlavného kontrolóra. Kontroly vykonávané na základe uznesení obecného zastupiteľstva Beluši, kontrolná činnosť pri inventarizácii majetku a záväzkov a rozdielu majetku a záväzkov k 31.12.2025, vypracovanie a predloženie správy o kontrolnej činnosti v zmysle zákona o obecnom zriadení, spracovanie odborného stanoviska k návrhu záverečného účtu obce za rok 2025 a príprava návrhu plánu kontrolnej činnosti na druhý polrok 2026, predloženie návrhu plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra na druhý polrok 2026, zvyšovanie odbornej kvalifikácie v oblasti kontroly s účasťou na odborných seminároch a školeniach
a kontrola prevodov nehnuteľného majetku obce podľa paragrafu 18f odstavec 1 zákona o obecnom zriadení za predchádzajúci kalendárny rok, ktorého všeobecná hodnota majetku prevýšila 20 000 eur. Ďakujem. Ďakujem. Daný bod bol takisto predložený, môže sa doplňať počas pol roka a tak ďalej. Takže danému bodu pani poslanec a poslankyne. Ďakujem, nech sa páči návrhová komisia. Uznesenie číslo 134/25.12 obecné zastupiteľstvo poprvé schvaľuje plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce Beluša na prvý polrok 2026. Po druhé poveruje hlavného kontrolóra obce Beluša v zmysle zákona číslo 357/2015 zbierky zákonov o finančnej kontrole a audite a o zmene niektorých zákonov výkonom kontrol v zmysle plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce Beluša na prvý polrok 2026. Ďakujem, dávam hlasovať. D za predložený návrh uznesenia. Proti, zdržal sa hlasovania, konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené. Ďalším bodom rokovania dnešného zastupiteľstva je bod číslo 8, žiadosti subjektov. Predkladá vedúca finančného oddelenia pani inžinierka Zuzana Kulíková. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Podľa dnešného zasadnutia boli na obec doručené dve žiadosti subjektov. Prvá žiadosť bola doručená od materskej školy Beluša. Táto žiadosť sa týka čerpania vlastných príjmov, je to za obdobie 10. mesiaca, sú to vlastné príjmy za režiu a za obdobie 10. 11. mesiaca 2025 vlastné príjmy za poplatok podľa VZN. Ide o príjmy za režiu zamestnancov vo výške 2017,40 €, príjmy za režiu žiakov 1812,89 €, príjem za cudzích stravníkov 395,62 a príjem podľa VZN, podľa poplatku za VZN 13 000 €. Tieto príjmy majú byť použité na úhradu energií, čistiacich prostriedkov a štandardnú údržbu podľa žiadosti. Druhým bodom tejto žiadosti je čerpanie predpokladaných vlastných príjmov za réžiu a predpoklady vlastných príjmov vybratých podľa VZN za obdobie decembra 2025 v celkovej výške 17 550 €. Ide o príjmy za réžiu zamestnancov vo výške 4 500 €, príjmy za réžiu žiakov vo výške 5 000 €, príjem za cudzích stravníkov vo výške 550 € a príjem za VZN poplatok vo výške 7 500 €. Taktiež podľa žiadosti budú tieto príjmy použité na úhradu energií, čistiacich prostriedkov a štandardnú údržbu. Prvá žiadosť je to všetko. Áno, ďakujem danému bodu. Nech sa páči, návrhová komisia. Uznesenie číslo 135/25.12 obecné zastupiteľstvo schvaľuje. Poprvé, čerpanie vlastných príjmov za obdobie 10.11. mesiac 2025 v materskej škole Beluša Ľudovita Štúra 5/5 018 Beluša vo výške 17 225 € a 91 podľa žiadosti. A po druhé, predbežné čerpanie vlastných príjmov za obdobie 11. a 12. mesiaca 2025 v materskej škole Beluša Ľudovita Štúra 5/5 018 Beluša vo výške 17 550 € podľa žiadosti. Ďakujem, dávam hlasovať za pozorný návrh uznesenia. Proti, zdržal sa hlasovania, konštatujem, že návrh uznesenie bolo schválené. Nech sa páči, pokračujeme. Druhá žiadosť, ktorá bola doručená na obec k dnešného zastupiteľstva, bola žiadosť zo základnej školy Beluša. Základná škola požiadala o čerpanie predpokladaných vlastných príjmov v celkovej sume 16 191 €. Sú to príjmy školského klubu detí vo výške 3 621 €, školské jedálne 11 746 € a vlastné príjmy základnej školy 824 €. Tieto majú byť použité na prevádzkovú činnosť, čiže energie, materiál, všeobecné služby, mzdy a vody. Druhá časť tejto žiadosti sa týka preklasifikovania bežných výdavkov na kapitálové, a to je vo výške 5500 € a ide o zakúpenie ohrievača teplej vody zásobníka v objeme 1000 litrov pre školskú jedálne základnej školy. Ďakujem. Danému bodu páni poslanci, poslankyne. Nech sa páči, návrhová komisia. Uznesenie číslo 136/25.12 obecné zastupiteľstvo schváľuje. Poprvé, predpokladané čerpanie vlastných príjmov v základnej škole Beluša
Slatinská 3 01861 Beluša vo výške 16 191 eur podľa žiadosti. Po druhé, prekvalifikovanie bežných výdavkov na kapitálové výdavky v základnej škole Beluša Slatinská 3 01861 Beluša vo výške 5500 eur. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia? Kto je proti? Hlasovania. Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené. Pokračujeme v rokovaní ďalším bodom číslo 9, návrh na zmenu rozpočtu obce Beluša rozpočtovým opatrením číslo 13, kompetencií obecného zastupiteľstva k 12.12.2025 predkladá pani inžinierka Zuzana Kulichová, vedúca finančného oddelenia. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. V súlade s zákonom 583/2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy predkladáme na schválenie návrh na zmenu rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 13 k 12.12.2025. Čo sa týka príjmovej časti tejto zmeny rozpočtu, je tu zníženie celkových príjmov o 1 392 928 eur. Z toho navrhujeme navýšenie bežných príjmov o 55 231 eur. Ide tu o navýšenie bežných príjmov, ktoré sa týkajú bežných transferov na prenesený výkon štátnej správy, ide o základnú školu normatív. Ďalej sú to bežné príjmy podľa aktuálnych vydaných rozhodnutí, či už ide o daň z nehnuteľnosti za pozemky, stavby, byty, daň za psa, predajné automaty, daň za ubytovanie, poplatok za komunálny odpad, drobný stavebný odpad, rozvoj. Ďalej navrhujeme úpravy bežných príjmov podľa aktuálneho plnenia rozpočtu, a to príjmov sankcií za komunálny odpad, nájmov, správnych poplatkov, príjem kultúry, príjem za stavebný úrad, zosku a spoločenskú sálu. Ďalej navrhujeme navýšenie bežného príjmu, ide o grant z nadácie SPP a je to na vybavenie doplnkového priestoru pre knižnicu pre aktivity detí. Poslednou úpravou bežných príjmov je navýšenie bežného príjmu výťažok z charitatívnych vianočných trhov pre rodinu, ktorej člen má vážne zdravotné problémy. Predpokladaná zapracovaná suma tohto príjmu je vo výške 5 000 eur a samozrejme, že upraví sa podľa skutočného vybratého príjmu do pokladne. Čo sa týka základnej školy, navrhujeme navýšenie o 25 000 eur. Ide o vlastné príjmy, ktoré vybere materská škola a budú použité na úhradu potravín a príjmy od rodičov za stravu. Pokiaľ ide o základnú školu, tá je bez zmeny. Čo sa týka kapitálových príjmov, je tu zníženie o 1 113 524 eur. Tento príjem kapitálový sme mali podrobne rozobratý aj na finančnej alebo spoločnej komisii. Ide o kapitálový príjem, ktorý znižujeme pri jednom projekte. Ide o projekt, ktorý práve prebieha v obci. Je to prístavba a modernizácia základnej školy Beluša. Tento projekt teda vlastne beží v obci od augusta 2025. Pričom teda predpokladná výška nenávratného finančného príspevku z ministerstva investícií je vo výške 1 113 524 eur. A presne aj túto sumu znižujeme z rozpočtu, keďže obec Beluša dostala informácie z riadiaceho orgánu Ministerstva investícií Slovenskej republiky informáciu, že aj napriek prestávanosti tejto stavby na takmer 70% z celkových prác a včasnom podaní žiadosti o platbu, čerpanie nenávratného finančného príspevku, teda plnenie dotácie v roku 2025 nenastane. Teda tento kapitálový príjem v roku 2025 obec Beluša na svoj príjmový účet nepríjme a preto navrhujeme zníženie tejto dotácie v tomto roku. Samozrejme, čerpanie dotácie a aj čerpanie kapitálových výdavkov bude v roku 2026. V súvislosti s týmto projektom navrhujeme aj zníženie príjmových finančných operácií, čiže na základe toho, že dotácia plnená nebude čerpanie kapitálových výdavkov a tým pádom nebude ani čerpanie schváleného investičného úveru vo výške 335 000 na prístavbu a modernizáciu základnej školy Beluša. Pokiaľ ide o príjmovú časť, je to všetko. Čo sa týka výdavkovej časti, výdavky celkovo navrhujeme zníženie o 1 432 384 eur. A je to konkrétne v programe číslo 5 od odpadového hospodárstva, kde navrhujeme zníženie bežných výdavkov 8 523 eur. Z toho je to navýšenie o 1940 eur, a to bežných výdavkov na nový rotor a ramenovej kosíkov traktoru Kubota, o 1630 eur na úpravu biologického odpadu v priestoroch kompostárne a o 12 093 eur je to presun z bežných výdavkov, ktoré boli poskytnuté z environmentálneho fondu a tie budú použité na výdavky kapitálové.
Konkrétne ide o výdavok vo výške 2093 eur na zakúpenie kontajneru určeného na skladovanie a prepravu nebezpečných tekutých odpadov a akumulátorov a o 10 000 eur, čiže presun tiež z bežných na kapitálové výdavky na kúpu vysokozdvižného vozíka na manipuláciu s lisovanými kartónovými a papierovými balíkmi. Ďalšia zmena rozpočtu sa týka programu číslo 6 komunikácie. Ide tu o navýšenie 650 eur, je to na vyhotovenie geometrického plánu za účelom dokončenia a kolaudácie stavby chodník na ulici Slatinská, ktorý nebol do dnešného dňa zaradený v majetkovce. V programe číslo 7 navrhujeme zníženie bežných výdavkov, je to o 37 922 eur a je to pri projekte, ktorý som už spomenula, prístavby a modernizácia základnej školy Beluša. Tu znižujeme tento projekt na bežných výdavkov o 34 522 eur, je to na implementáciu projektu a reklamný pútač. A potom pri druhom projekte zníženie energetickej náročnosti 2. stupňa základnej školy Beluša. Dnes znižujeme tento projekt o 3400 eur a to sú prostriedky, ktoré boli pôvodne vyčlenené na verejné obstarávanie a technickú inšpekciu. Samozrejme v tomto programe, tak ako už som spomenula v príjmovej časti, kde upravujeme dotáciu, ktorá nebude naplnená zo strany štátu, znižujeme v tomto programe kapitálové výdavky od 1 414 002 eur, teda na spomínaný projekt prístavby a modernizácie základnej školy Beluša. Čiže tak, ako som povedala, že nebude prijatá dotácia na účet obce, v tomto roku nebudú plnené ani žiadne kapitálové výdavky, teda uhradené žiadne dodávateľské faktúry. Čo sa týka základnej školy, tu je navýšenie o 275 eur, je to rozpočtovanie transferov normatívu a v materskej škole o 25 000 eur na základe plnenia vlastných príjmov a tieto budú použité na kúpu potravín. Program číslo 8 navrhujeme navýšenie o 3002 eur. Je to na zakúpenie kabeláže, inštalácia a spustenie kamier, ktoré ste schvaľovali v predchádzajúcom rozpočtovom opatrení do športových areálov Podhorie a Hloža. V programe číslo 9 zvyšujeme bežné výdavky o 2000 eur. Sú to výdavky, ktoré budú použité z grantu nadácie SPP, ako som spomenula na príjmovej časti, a budú slúžiť teda na vybavenie doplnkového priestoru pre aktivity detí v knižnici. V programe číslo 11 navrhujeme navýšenie bežných výdavkov o 5000 eur, je to spotreba plynu v budove spoločenskej sály Beluša. 2970 eur je to nová krycia podlaha v budove zdravotného strediska, prechod do sociálneho zariadenia novozniknutej ambulancie všeobecného lekára doktorky Lázovej a o 492 eur oprava poškodených žalúzí v budove zdravotného strediska. V tomto istom programe znižujeme aj finančné výdavkové operácie, tak ako som povedala, že znižujeme prijatý investičný úver bankový o 335 000 eur, tak znižujeme aj splátky tohto investičného úveru o 22 332 eur, ktoré v tomto roku hradené nebudú. V programe číslo 12 sociálne služby navyšujeme vrátky z poskytnutého finančného príspevku Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny z dôvodu čiastočnej neobsadenosti miest v zariadení ZOS. Je to o 4156 eur. Navyšujeme o 1000 eur všeobecné služby za účelom vzdelávania a získavania kreditov zdravotných sestier. O 500 eur navyšujeme bežné výdavky na nemocenské dávky a o 5000 eur príspevok z predaja na charitatívnych vianočných trhoch, ktorý sa samozrejme upraví podľa skutočného výberu príjmovej časti. A poslednou zmenou tohto rozpočtu je program číslo 13 administratíva, kde sa navrhuje úprava bežných výdavkov a to navýšenie o 1000 eur na zakúpenie nových pneumatík na vozidlá vnútornej správy. Zo zmeny rozpočtu je to všetko. Ďakujem danému dôvodu. Pán predseda komisie, Nebol som na komisii, ale Petrík, nech sa páči. ja myslím, že sme to podrobne prebrali na komisii. Na spoločnej komisii aj vo verejnej. Všeobecný súhlas na to, že sú to len transfery, presuny, aby sa zaktualizovali. Dobre, ďakujem. Nech sa páči, návrhová komisia. Uznesenie číslo 137/25.12 obecné zastupiteľstvo schváluje. Poprvé, zmenu rozpočtu obce Beluša rozpočtovým opatrením číslo 13, vrátanie programov a podprogramov. Po druhé, jednorázovú finančnú pomoc v zmysle článku 6 a článku 7, bod 4 VZN číslo 6/2025 pre občanov Marta Cimmermanová a Milan Cimmerman v predloženom znení. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia?
Kto je proti? Zdržal sa hlasovania. Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené. Ďalším bodom dnešného rokovania je bod číslo 10. Určenie zapisovateľa Komisie obecného zastupiteľstva. Beluši predkladá pán predosta, pán magister Patrik Štebár. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Vážený pán starosta, vážení pani poslankyne, vážení pani poslanci, vážení prítomní. Dochádza k personálnej zmene, nakoľko počas prvých mesiacov budúceho roka odchádza zamestnanec pán Dušala zo stavebného oddelenia. Z toho titulu teda sa mení aj personálna agenda alebo teda personálne obsadenie, čo sa týka komisie výstavby, poľnohospodárstva, dopravy a územného plánovania, kde teda od 1.1.2026 bude novou zapisovateľkou inžinierka Eva Kudlajová, zamestnankyňa stavebného oddelenia. K tomuto bodu ďakujem pekne. Ďakujem. My si povedali, že nejaký bod. Nech sa páči, návrhová komisia. Uznesenie číslo 138/25.12. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie určenie zapisovateľov komisie obecného zastupiteľstva starostov obce, a to komisia výstavby, poľnohospodárstva, dopravy a územného plánovania inžinierka Eva Kudlenová s účinnosťou od 1.1.2026. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania. Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené. Pokračujeme ďalším bodom rokovania, bodom číslo 11. Rámcový plán zasadnutí obecného zastupiteľstva Beluši na rok 2026 a predkladal pán predosta, pán magister Patrik Štebár. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, vážený pán starosta, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážení prítomní. Čo sa týka rámcového plánu zasadnutia, alebo teda zasadnutí počas budúceho roku 2026, v podstate nič zásadné sa na to nemení. Podľa zákona obecné zastupiteľstvo je povinné sa skladať jedenkrát minimálne za 3 mesiace. Ako býva zvykom, tak tu budú zasadnutia každý druhý mesiac, to znamená plánované zasadnutia sú v programe mesiaca február, apríl, jún a potom počas toho druhého polroka v mesiacoch september, november a december. Počas novembra budú 2 zasadnutia z dôvodu teda konania komunálnych volieb do obcí počas októbra, takže jedno zasadnutie bude ustanovujúce a druhé už riadne. Čo sa týka programu a obsahu jednotlivých zasadnutí, dostali ste ich v prílohe, tam v podstate body ako po minulé roky, alebo teda aj v tomto roku. V zásade z tých takých mimoriadnych vecí je to, čo som už spomenul, a to je teda konanie volieb, takže počas nového zasadnutia bude na programe určenie rozsahu výkonu funkcie starostu obce na volebné obdobie ďalšie a taktiež určenie volebných obvodov poslancov obecného zastupiteľstva pre voľby, ktoré sa budú konať v ďalšom roku, a teda v novembri po voľbách prebehne ustanovujúce zasadnutie. Samozrejme, pred každým zasadnutím budú prebiehať všetky 4 odborné komisie. Taktiež bude minimálne raz za rok zasadať komisia, ktorá sa posudzuje majetkové priznanie starostu obce, a samozrejme podľa potreby budú zasadať aj komisie miestnych častí, alebo teda obecných častí Loža, Podhore, Beluské, Slatiny. Ako býva zvykom, zasadnutia budú teda posledný pondelok v mesiaci o 16. hodine. Toľko k tomuto bodu, ďakujem pekne. Ďakujem k danému bodu. Nech sa páči, návrhová komisia. Uznesenie číslo 139/25.12. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje rámcový plán zasadnutí obecného zastupiteľstva v Beluši na rok 2026 s tým, že program zasadnutia obecného zastupiteľstva v Beluši sa môže doplniť. Ďakujem. Dávam hlasovať. Kto je za predložení návrhu uznesenia? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania. Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené. Ďalším bodom rokovania je bod číslo 12, schválenie nájomných vzťahov. Nájomný byt predkladá pán predosta, pán magister Patrik Štebár. Ďakujem pekne za slovo, vážený pán starosta, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážení prítomní. Čo sa týka schválenia nájomných vzťahov a nájomného bytu, v podstate na obec bola doručená žiadosť v súčasnosti teda nájomničky pani Veroniky Hopejkovej, ktorá požiadala o ukončenie nájomného byte.
31.12.2025 užíval teda nájomný byt číslo 5, nachádzajúci sa na druhom poschodí v obchode 43 bytového domu 1883. Takže prvým uznesením bude toto. Zároveň teda na základe žiadosti a riešenia havarijného stavu bytu, ktorý v súčasnosti užívajú manželia Černajovci, nakoľko došlo teda k havárii na tomto byte, čo sa týka teplej užitkovej vody, už v podstate tam bola aj odborná firma. Dá sa povedať, že i hneď bezodkladne po doručení a informovaní o tomto stave sme v podstate oslovili odbornú firmu, ktorú teda sa aj po dohode s nájomcami dohodli na nejakom postupe. Tak odborná firma už bola posúdiť stav, spravila tam v podstate kamerové skúšky, sondy a teda záznamy, výstupom ktorých sa zistilo, že tam je havárny stav, čo sa týka potrubia a teda rozvodov teplej užitkovej vody. Takže v podstate z tohto dôvodu je potrebné, aby celý byt bol vyprázdnený a sprístupnený. Preto teda aj po dohode s nájomcami Černajovcami, s manželom Černajovcami navrhujeme ukončenie ich nájomnej zmluvy 31.12.2025, čo sa týka ich súčasného bytu, a zároveň schválenie novej zmluvy od 1.1.2026, čo sa týka bytu po pani Hoferikovej. Tento byt bude teda po dobu 3 rokov. Takže toľko v podstate aj k informácii ohľadom tohto havarijného stavu bytu. Samozrejme priebežne vás budeme potom informovať, čiže ten predmetný byt ostane prázdny a samozrejme po rekonštrukcii a potrebnom zásahu bude potom poskytnutý nájomcom na ďalšie užívanie. Takže budú to 3 uznesenia potom. Ďakujem pekne k tomuto bodu. K danému bodu, nech sa páči, návrhová komisia. Uznesenie číslo 140/25.12 obecné zastupiteľstvo schváluje ukončenie zmluvy o nájme číslo 6/2024 zo dňa 1.10.2024 s nájomcom Veronika Hoferíková v predloženom znení. Ďakujem, dávam hlasovať za predložené uznesenie. Kto je za, kto je proti, zdržal sa hlasovania, konštatujem, že tento bod bude schválený. Prvý a nech sa páči, pokračujeme. Uznesenie číslo 141/25.12 obecné zastupiteľstvo schváluje ukončenie zmluvy o nájme číslo 10/2025 zo dňa 2.10.2025 s nájomcami magistra Zuzana Černajová s manželom Peter Černaj v predloženom znení. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za predloženie uznesenia? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania? Konštatujem, dané uznesenie bolo taktiež schválené. Nech sa páči, pokračujte. Uznesenie číslo 142/25.12 obecné zastupiteľstvo schváluje zmluvu o nájme bytu číslo 17/2025 s nájomcami magistra Zuzana Černajová s manželom Peter Černaj v predloženom znení. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za predloženie návrhu uznesenia? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania. Konštatujem, že toto tretie uznesenie bolo schválené a pokračujeme ďalším bodom, bodom číslo 13. Schválenie nájomných vzťahov nebytové priestory. Nebytový priestor predkladá pán prednosta a magister Patrik Šterbák. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, vážený pán starosta, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážení prítomní. Vo veci schválenia nájmu nebytového priestoru bola na obec Beluša doručená žiadosť nájomničky Lenky Zbínovej, to znamená kancelária na stavebné sporiteľne, ktorá teda užíva nebytový priestor v zdravotnom stredisku, požiadala o ukončenie nájomného vzťahu k 31.12.2025. Jedná sa teda o miestnosť na prvom poschodí zdravotného strediska o výmere 12,9 m2 a k tomu prislúchajúca výmera spoločných priestorov. Zároveň bola obci doručená žiadosť pani Jaroslavy Balogovej, trvalo bytom Beluši, ktorá má záujem o nájom práve v spomínanej miestnosti na prvom poschodí a k tomu prislúchajúcich spoločných priestorov. Má záujem o nájom za účelom výučby anglického jazyka a divadelnej teórie súvisiaceho pre deti, prípadne dospelých.
tento nájom by bol od 1.1.2026, čiže by v podstate nadväzoval na ukončenie nájmu, takže by sme mali stále, dá sa povedať, všetky nebytové priestory na zdravotnom stredisku plne obsadené a využívané nájomcami. Čo sa týka zákonných predpokladov, podmienok sú splnené, taktiež je to v súlade so zásadami hospodárenia s majetkom obce Belúša, článok 25 odsek 5 písmeno Q. Takže toľko k tomuto bodu, budú dve uznesenia. Ďakujem pekne. Ďakujem. Danému bodu páni poslanci taktiež bol prerokovaný podrobne. Nech sa páči. Návrhová komisia. Uznesenie číslo 143/25/12 obecné zastupiteľstvo schvaľuje ukončenie zmluvy o nájme číslo 30/2022 zo dňa 20.12.2022 s nájomcom Lenka Zbínova v predloženom znení. Ďakujem. Dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania. Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené. Uznesenie číslo 144/25.12 obecné zastupiteľstvo schvaľuje zmluvu o nájme číslo 18/2025 s nájomcom Jaroslava Balgová v predloženom znení. Ďakujem. Dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania. Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené a prechádzame k ďalšiemu bodu rokovania, bod číslo 14. Schválenie zámeru a spôsobu nájmu pozemku. Predkladá pán predosta, pán magister Patrik Štebák. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, vážený pán starosta, vážené páni poslankyne, vážení páni poslanci, vážení prítomní. Posledným majetkovo-právnym bodom na dnešnom zasadnutí je schválenie zámeru a spôsobu nájmu pozemku. A na obec Belúša bola doručená žiadosť spoločnosti Alza SK, ktorá má záujem teda o vybudovanie ďalšieho Alza boxu v našej obci. Určite teda viete, že v našej obci už niekoľko rokov funguje Alza box, sú to v centre obce, vedľa potravín na ulici Farskej. Nakoľko teda sme komunikovali s danou spoločnosťou a tá kapacita nie je momentálne postačujúca, tak majú záujem pridať ďalší box v našej obci, samozrejme časom možno aj ďalší, ale v tejto chvíli ďalší jeden. Jedná sa v podstate o pozemok na sídlisku Slatinskej ulice. Tento box by bol vybudovaný v podstate pozdĺž oplotenia detského ihriska vedľa garáži na ulici Slatinskej, takže mala by to byť vhodná lokalita na umiestnenie boxu aj teda z pohľadu spoločnosti, aj z pohľadu obce, keďže teda pozemok je vo vlastníctve obce. Čo sa týka záberu, daná investícia, alebo teda dané výdajné miesto a taktiež nájom bol na 6,5 metra štvorcového. V zmysle zákona o majetku obci potrebné sa postupovať takým spôsobom, že na dnešnom zasadnutí rozhodnete o zámere a spôsobu nájmu pozemkov, ktoré sa teda považuje podľa zákona o majetku obci o dôvode hodného osobitného zreteľa, taktiež je to zdôvodnené v súlade so zásadami hospodárenia s majetkom obce, ktorý teda hovorí o tomto dôvode ako dôvode hodného osobitného zreteľa, článok 25 odsek 5 písmeno S. Čo sa týka tých základných podmienok, už som teda spomenul výmera 6,5 metra štvorcového, účel umiestnené odberné miesto, to je zasiaľ písal elektronického obchodu. Čo sa týka nájmu, rovnako ako vo všetkých takýchto prípadoch 16,60 € za meter štvorcový za 1 rok. Takže v prípade dnešného schválenia na ďalšom zasadnutí, to znamená koncom februára, budete schváľovať nájomnú zmluvu. Poprosím ešte k tomuto bodu stanovisko stavebnej komisie. Miesto nikomu neprekáža, to je tam poriadok. Je to služba, ktorá sa veľmi rozvíja, nielen v našej obci, ale aj na celom Slovensku. Slúži to pre občanov, takže není o čo. To je všetko, nech sa páči. Návrhová komisia. Uznesenie číslo 145/25.12 obecné zastupiteľstvo schvaľuje uznesenie vo veci zámeru a spôsobu nájmu pozemku vydateľ spoločnosť Alza SK SRO v predloženom znení. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania. Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené. Ďalším bodom dnešného rokovania obecného zastupiteľstva je bod číslo 15, rôzne. Tak to boli nemá, ale môžem vám prečítať, lebo mnoho je otázok aj na komisiách. Vzhľadom k tomu, že sa
uskutočnil 1.12. zápis kontrolného na investícii na Povazkej vodárenskej spoločnosti. Zasadala dozorná rada, ktorého teda samozrejme som členom, pretože cez sluh v týchto orgánoch, Beluša taktiež. Je 26 investičných akcií rozbehnutých, čo robí Povazká vodárenská spoločnosť. Prečítam vám bod číslo 4. Beluša kanalizácia Čejové druhá etapa, pokračovanie v príprave stavby dodávateľom projektovej dokumentácie, vydanie pravoplatné stavebné povolenie na ČOV Beluša, vydanie ohlásenej drobnej stavby pre objekt číslo 11, rekonštrukcia prípojky VN a trafostanica, vydané pravoplatné územné rozhodnutie, odovzdaná prvá časť projektovej dokumentácie, geologický prieskum, zakreslené, zamerané jestvujúce ďalšie zmeny, časť spracovaná, bilancia skrývky humusového horizontu na trvalé vynatie, doplnená pre ďalšiu dokumentáciu, podaná žiadosť o stavebné povolenie, dopracovanie projektovej dokumentácie, vzhľadom na výpadok katastra doplnené na okresnom úrade životného prostredia Púchov, termín na dodanie vyjadrení dotknutých organizácií posunutý zo strany okresného úradu životného prostredia do dňa 20.12. vzhľadom na doručenie požiadavky zo strany SVP a Národnej diaľničnej spoločnosti, ktoré sa v súčasnosti riešia. Vzhľadom na vyjadrenie Železníc Slovenskej republiky sa posunula trasa stoky B8 smerom do súkromných pozemkov, zmluvy s vlastníkmi, podpísaná zmena zapracovaná do projektovej dokumentácie, opätovné zaslanie na vyjadrenie Železníc Slovenskej republiky. Aktualizácia po spustení katastra vyplynula potreba aktualizovať, pretože od tej doby prebehlo 58 zmien, dedické konania, kúpno-predajné zmluvy a zmeny. Áno, tak keď sa obnovil kataster, toto všetko sa naplnilo, doplnilo. Tá spoločnosť, ktorá robí inžinierík, česká spoločnosť, geometrické plány pod čerpacou stanicou, spracované podanie na katastri, čaká sa na úradné overenie v zmysle požiadavky Národnej diaľničnej spoločnosti, geometrické plány, spracované dodanie v 49. týždni, následne budú zaslané na Národnú diaľničnú spoločnosť ako podklad v príprave nájomných zmluv. Po ich podpise na MDS vydá stanovisko k stavebnému povoleniu. Je to proces, ako vidíte, aj taký byrokratický, zdĺhavý, ale dúfam, že teda už po týchto všetkých vyjadrovačkách a tak ďalej tam nemá byť žiadny problém, lebo tie podmienky, ktoré boli dané jednotlivým subjektom, ako som čítal, železnica, národná diaľničná spoločnosť a tak ďalej, boli zapracované do projektovej dokumentácie, takže asi takýmto spôsobom. Čiže na tom sa pracuje aj v tejto oblasti. Čiže to by bolo len tak v bode, som vám to prečítal, pretože je to čerstvá informácia zo zasadnutia dozornej rady Povazkej vodárenskej spoločnosti. To by bolo všetko asi, čo som teda vám chcel povedať, aj takýmto spôsobom, aj pre občanov, aj bolo aj teda na kameru a tak ďalej, že v tejto otázke obec, ale hlavne Povazká vodárenská spoločnosť tvrdo pracuje. To by bolo asi všetko. K tomuto bodu číslo 14. Čiže ďalším bodom dnešného rokovania by bol bod číslo 16, interpelácie poslancov, diskusia, ak má niekto nejaké pripomienky, návrhy, podnety, nech sa páči. Ja by to už teda ja týmto, pretože už je taká predvianočná nálada, pochopiteľne, ja všetkým ďakujem za celoročnú prácu, ktorú ste vykonávali v prospech tejto obce, myslím si, že veľmi úspešne a zodpovedne. Taktiež chcem poďakovať technickým službám, taktiež aj samozrejme pracovníkom, všetkým, ktorí na úseku prác a riadenia našej obce pracovali. Ďakujeme pánovi prednostovi za jeho prácu a prípravu všetkých zastupiteľstiev a myslím si, že čo sa týka ďalších úloh do ďalšieho roka, aj investičných aktivít a podaných projektov,
budeme úspešní, aby sme teda posunuli túto obec, myslím si, aj v službách, aj všetkých potrieb, hlavne pre občanov. Takže asi toľko. Určite, pán prednosta, aj ty v tomto bode povedz a poinformuj o prípravách, ktoré budú ešte, čo sa týka dokonca adventu, hlavne toho takého pekného a veľmi, som povedal, takého charitatívneho a dobročinného poriadania charitativného, čo sa týka charitatívnych trhov vianočných. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja taktiež sa chcem poďakovať aj v mene teda zamestnancov za celoročnú spoluprácu. Konštruktívnu, a verím, že aj budúce bude pretrvávať. Samozrejme ďakujem aj pánovi starostovi za podporu a vedenie obce a celoročnú prácu. Dovolte teda ešte, aby sme vás spoločne pozvali v podstate na také dve väčšie akcie, ktoré máme ešte tento rok. Prvá z nich je v nedeľu, kde sa budú teda oslavovať druhé narodeniny knižnice. Začíname po 4:00. Bude tam nejaký program pre detičky, tvorivedelne, literárna beseda, krajanie narodeninovej torty a podobne, takže ste pozvaní v nedeľu po 4:00. No a samozrejme, to čo tu bolo už aj v rámci zmeny rozpočtu spomínané, chceme vás spoločne pozvať v budúcu sobotu 20. decembra na druhý ročník Vianočných charitatívnych trhov. Minulý rok sme teda zavedli takéto nové podujatie a sme veľmi radi a si vážime ten záujem ľudí, ktorí prišli a tešíme sa teda na tento druhý ročník. V podstate bude v podobnom duchu, sú zapojené, dá sa povedať, všetky organizácie v rámci Veluše. Každá organizácia si pripravila nejaké chutné jedlo. Obec bude samozrejme zastrešovať a podávať aj nejaký pitný režim. Takže určite príďte, bude aj kultúrny program. Tento rok sme pozvali trenčianskych konzultov a mužákov z Moravie, na čele teda so pánom starostom z Ladiec, pánom Košťalikom. Takže začíname od 15:00. Ten systém bude fungovať troška inak, praktickejšie, to všetko si povieme v rámci teda otvorenia trhov. No a ešte jedna dôležitá zmena, že tento rok sme sa dohodli aj s pánom riaditeľom základnej školy, že teda spojíme tie trhy. Ak si dobre pamätáte, tak základná škola má vždycky výstavu v podstate takých výrobkov a diel žiakov v rámci spoločenskej sály. Takže poďakovanie patrí aj pánovi riaditeľovi, aj pedagógom a žiakom základnej školy. Tento rok to bude spojené, budú teda v spoločenskej sále, takže sa tešíme, že budeme mať takúto spoločnú akciu s tým, že oni začínajú už od 14:00 hodiny. Kultúrny program začne od 15:00, takže ste všetci srdečne pozvaní, pevne veríme, že aj takýmto spôsobom tak príjemne zakončíme nielen to adventné, ale dá sa povedať aj to ročné, celopracovné, alebo teda celoročné pracovné nejaké nasadenie, ktoré sme mali, takže určite príďte. Takže ešte raz poďakovanie za celý rok a samozrejme vám prajeme potom príjemné, blížiace sa vianočné sviatky. Ďakujem. Ja ešte môžem doplniť, teda pán riaditeľ je prítomný tohto zasadnutia základnej školy, že je to pekná aktivita a veľmi, veľmi obľúbená, pretože je tam taká návštevnosť, a som na každom, že určite to prispieje aj v takej spoločnej aktivite, ktoré budú aj z našej strany a z našich organizácií, ktorí sa budú podieľať na tomto charitatívnom vianočných trhoch, ktoré budú v našej obci 20. Tak ako povedal pán prednosta, bude tu aj kultúrny program. Dávam do pozornosti samozrejme aj to, že čo sa týka ďalšej krásnej aktivity, ktorá sa zúčastňuje naša obec, určite ste to postrehli a je to koľko lásky sa zmestí do krabice od topáru. Neskonalé množstvo krásnych tých balíčkov pripravili naši spoluobčania, bolo ich, hádame vyše 70, do zariadenia opatrovateľskej služby sa odovzdali a teda čo nám dal aj sponzor ešte ďalšie, pán Koval, firm spoločnosť a teda aj od týchto občanov.
ktorí sem nosili tieto darčeky k Vianociam. Sú to praktické veci a tak ďalej, od hygieny, rôznych takých potrebných vecí, ktoré teda určite potešia, vždycky potešia aj našich osamelých občanov, ale aj rodiny s deťmi. Ja len chcem toľko povedať, že vždy, či to bol prvý charitatívny, táto udalosť minulý rok, tam sme vybierali 6023 eur, viete veľmi dobre, ktoré sa teda odovzdali rodine, ktorá teda určite to veľmi potrebovala. A musím aj povedať a znova spomenúť ďalší takýto počin, a to bolo na Pamtreku v Hloži, kde bolo tedy 24 družstiev, plná návštevnosť, tam sa vyzbieralo 7560 eur a odovzdalo sa to priamo tým rodinám, bolo to veľmi dojemné a aj malo to veľmi dobrý ohlas. A verím tomu, že aj táto ďalšia činnosť, ktorá bude 20. tento charitatívny, čo sa týka charitatívne vianočné trhy aj s týmto kultúrnym programom, že nás nenechá, jak sa hovorí, také hanbe a bude ešte lepší. Konštatujeme verejne, vždy sa dalo spoľahnúť na našich občanov, že keď sa jednalo o pomoc ten, kto ho potrebuje v našej obci, naše deti alebo aj kto iný, tak vždy nezostali chladnými, ale boli veľmi dobrosrdeční, za čo im patrí veľká vďaka. Ale ďakujem aj pani riaditeľke z materskej škôlky, aj všetkým pani učiteľkám, pretože sme sa vždy zúčastnili aj pri rôznych, či to boli stretnutia pri príležitosti úcty k starším oktobri. A teraz vianočné stretnutia. Boli to samozrejme dôchodci, seniori, alebo zdravotne ťažko postihnutí, majka, áno, predsednička a tak ďalej. Prišli tí deti tak krásne, nacvičené, viete čo, no to, tí maminy, babky a tak ďalej, samozrejme boli aj rodičia prítomní, aby si pozreli svoje ratolesti, aj starí rodičia tam boli prítomní na tom vystúpení, lebo viete, no to tá detská duša povie, detko vystupuje, prídi pozrieť aj ty. Veľmi to bolo dojemné a aj to vďaka, že takýmto spôsobom vieme vyčajiť krásny úsmev. Možno aj nejakú slzu od tých našich ratolestí. Aj za to veľká vďaka pani riaditeľka aj celému kolektívu. Toto by bolo asi z mojej strany. Aha, nech sa páči ešte. Ak nie je tomu tak, ja by som teda ukončil toto posledné zasadnutie nášho zastupiteľstva pred vianočnou náladou a verím, že využijete v kruhu svojich rodín radosť a stíšime sa všetci príchodom nového novorodínaca. A aby bol, prajeme si pokoj na celom svete. To si z celého srdca určite prajeme všetci. Ďakujem vám veľmi pekne.